Ahojte, vítam vás na kanáli T-Rex Guns, volám sa Tomáš a v tejto epizóde by sme si chceli skúsiť odtestovať vzájomnú kompatibilitu medzi dielmi pištolí Beretta 92. Na túto tému je video na internete dostatok, avšak všetci testujú len zameniteľnosť medzi napríklad dielmi M9A3 a klasickým modelom FS, G-čkom Brigadier. Nikde som ale nenašiel test zameniteľnosti s ich superšportovým modelom PX Performance. Je to známe, že každá zbrojovka, keď zo svojej služobnej zbrane vytvorí nejaký superšportový model, tak ho trochu zosilní, zmení niektoré súčiastky, poupravuje konštrukciu a robia to za účelom, aby tá pištoľ strieľala lepšie a športovci s ňou vedeli dosiahnuť lepšie výsledky. U Beretty je to celkom zaujímavé, čo tam spravili, takže urobíme si základný ganček a medzi tým k tomu niečo poviem. Takže na ukážku tu máme pištoľ M9A3, zásobník je prázdny, komora je prázdna, rana istoty. Tak. Toto je M9A3. A tu máme pištoľ PX Performance. Znova rovnaký ganček. Zásobník je prázdny, komora je prázdna, rana istoty. Ako vidíte na prvý pohľad, zmenilo sa v rámci tejto konštrukcie okrem úplne množstva vecí to, že poistku presťahovali na záver. Bude to fungovať, alebo to nebude fungovať? Urobíme si teraz krátku zmenu polohy kamery, aby sme na tú zbraň videli lepšie. Takže poďme sa na to pozrieť zblízka. PX Performance na rozdiel od klasickej Beretty 92 má teda poistku na ráme, nefunguje ako dekoker, takže keď si zoberieme klasickú Berettu a natiahneme jej kohút a zatlačíme do dola, vypustí sa kohút a zároveň teraz je spúšť dezaktivovaná. Na rozdiel od toho, na PX Performance, keď natiahneme spúšť, týmto sa zablokuje spúšť a zároveň nie je možné pohnúť ani záverom. Zatiaľ čo tu môžeme slobodne manipulovať. Mnoho ľudí napríklad nabíja tú zbraň tým spôsobom, že tam založí zásobník s nábojami, tento je prázdny, zoberie ho, natiahne a tým, že sa spustí, sa zároveň spustí aj kladivo bezpečne. Poďme to rozobrať, testovať, či zásobníky sú kompatibilné alebo nie. Fakt skutočne nemá absolútne žiadnu výpovednú hodnotu. Tie proste musia byť kompatibilné vzájomne. Poďme si pozrieť rám zbrane. Takže ako som už spomínal, na Berette 92 sa nachádza poistka, na ráme zbrane a ona zaisťuje zároveň aj záver do tohto výrezu, ktorý je tu. Celý rám je oceľový, zatiaľ čo M9 má anodizovaný hliník. Vo váhe je veľmi veľký rozdiel. Rukoveď má rovnaký tvar aj na PX Performance, ale nejako lepšie mi sedela do ruky, takže tu mám črienky, ktoré sú širšie. Také isté si vieme nahodiť aj na model M9. Na ukážku máme ich tuto. A tie idú dookola a vytvoria vlastne taký istý úchop. Kladivo je iné, samozrejme spúšťové mechanizmy sú iné, ale rozmerovo je to veľmi, veľmi podobné. Samozrejme tu je ešte bobrý chvost, ktorý M9 ich nemá, ale rozmerovo je to veľmi podobné. Demontážny kolík je väčší, slúži na oporu strieľajúcej ruky. Poďme sa pozrieť na závery. Na PX Performance je záver typu Brigadier. Dúfam, že to bude dosť dobre vidno. Je o dosť hrubší ako klasická M9. A vidno to aj tu na uzamykacích ozuboch. Poďme si to teda rozobrať. Pružinka z Performance je na vrchu. Pružinka a jej vedenie je z klasickej M9 dole.
Toto vodítko je plastové. Toto vodítko je ale kovové. Poďme si pozrieť hlaveň. Takže uzamykanie vyzerá byť veľmi podobné. Na modeli M9 je hlaveň so závitom pre tomič. Ale keď si ich dáme jedno voči druhému, tak uzamykacia kulisa je identickej veľkosti. Poďme teda vyskúšať jednu takú celkom zaujímavú vecičku. Prehodíme si najprv hlavne, takže dáme si z M9 hlaveň do PX Performanceu a vyskúšame si, že či nám to uzamyká. Takže máme, kulisa je tu riadená a zuby nám zapadajú. Teraz je zamknutá, uvoľním ruku a zuby sú uvoľnené. Teraz znova zatlačím, tie kolíčky vystúpili do hora a uzamknutie je stabilné. Hlaveň to drží dosť dobre. Urobíme to isté pre M9 s hlavňou PX Performance. Znova, zatiaľ je voľný ku pohybu. Teraz zatlačíme na kulisu. Kulisa zapadla dovnútra, je zaistená. Odomknutá. Funguje. Skúsme si vymeniť vratné. Takže zatiaľ tu máme hlaveň a vratné ústrojenstvo, respektíve pružina a vodítko bicie pružiny. Z PX Performance sme práve dali do klasickej 92 a vyskúšame si ju dať do rámu. Vyzerá, že zapasovalo. Uzamknuté máme. Poďme to natiahnuť. Drží. Skúsme si natiahnuť spúšť. Po tejto stránke sa nezmenilo nič. Tu funguje všetko. Hlaveň sa nehýbe, nekýve. Perfektne je zameniteľná. Skúsme to isté spraviť s Performancom. Takže máme tam hlaveň z M9 a 2. Tak, vidíme, uzamknutie je pevné, sedí. Keď hýbeme hlavňou, pekne sa nám to odomyká. Vyzerá, že po tejto stránke je všetko v poriadku, všetko sedí. Takže ak by ste chceli napríklad mať tomič na PX Performance, nie je to žiaden problém. Skúsme spraviť, ale niečo ešte viacej zaujímavé. Vymenili sme si hlavne, vymenili sme si vodítko vratnej pružiny, tak skúsime urobiť hybrida. Tramtatadá. Vyzerá, že na všetko beží, všetko fachá. Nemáme na nej síce žiadnu poistku, ani dekoker, ale odpálenie pružiny dvíha nám blokáciu úderníku, takže toto funguje. Po tejto stránke to ide. Skúsme si zachyt záveru. Zachyt záveru drží. Myslím si, že je to celkom zaujímavé a skúšali sme to aj na strojnici, funguje to bez problémov. Urobme to isté s PX Performancom. Takže pre ľudí, ktorí majú radi mnoho poistiek, to bude vysnená zbraň. Tramtadadá. Takže záver nám behá absolútne ľahko. Záchyt záveru nám drží. Vyskúšajme dekoker. Dekoker nám len deaktivoval tiahlo. Takže stlačiť spúži šlo. Ono len deaktivuje tiahlo. Zaujímavé. Táto poistka s tou nepohneme. Nerobí to nič, takže máme kúlovú opierku na prst.
Ak ju zaistíme, ťaho je deaktivované. Ak ju natiahneme, tak ho spálime. Takže taká poistka, nepoistka. Toto veľmi funkčné nie je, ale je to celkom zaujímavé zistenie. Pozrime si ešte z druhej strany. Máme tu náš záver. Ako vidíme, urobili sme týchto zvláštnych hybridov. Pištole sú funkčné v tomto stave. Samozrejme na PX Performance ráme nefunguje poistka, len deaktivuje spúšť. Takže keď si to pozrieme, skutočne sa nič nedeje. Za to, keď dáme na tele M9 A3 záver z Performanceu, ktorý je v podstate záver z Brigadíru, tak to celkom pekne pasuje a dokonca to aj celkom pekne vynikne. Takže týmto sa s vami lúčime, môžete nás odoberať, zdieľať, podporte nás aj týmto spôsobom. Ďakujem, ahojte.